Ak je mysel kľúčom k nášmu životu, prečo sa neučíme, ako funguje? Človek veľakrát nevie, čo v ňom skutočne je, ale je potrebné mu to ukázať. Odovzdáme vám vedomosti o tom, ako funguje ľudská myseľ, ale zároveň vám doručíme zážitok, na ktorom si otestujete kvalitu vašej mysle. Dali sme dohromady tím inšpiratívnych ľudí so silným odborným backgroundom a jednou jedinou misiou. Budovať silnejšiu generáciu. Žijeme dobu, kedy je naša myseľ neustále vyrušovaná. Vzdialujeme sa od samých seba a tým strácame našu prirodzenú odolnosť. A z generácie na generáciu sme slabší a slabší. To je realita. Ale potrebujeme to zastaviť. Potrebujeme ukázať novej generáciu hĺbšiu cestu. Cestu za seba poznaním, cestu k vnútornej sile a hlavne ku reálnym hodnotám, nie tým fejkom, ktoré sa nás dennodenne valia zo sociálnych médií. A preto je potrebné vkladať už k mladým ľuďom tie správne hodnoty a budovať návyky, ktoré z nich budú robiť nielen skvelých športovcov, ale rovnako skvelých ľudí.